Spoľahlivé údaje sú základom štíhleho riadenia. Bez nich nemôžeme efektívne identifikovať problémy ani navrhovať riešenia. Ako môžeme zlepšiť procesy, ak nevieme, kde sú chyby? Správna identifikácia problému vedie k lepším riešeniam. Ak poznáme koreň problému, môžeme navrhnúť efektívne opatrenia. To je kľúč k úspechu v štíhlom riadení. Definovanie hodnoty je prvým krokom. Musíme pochopiť, čo zákazníci skutočne potrebujú. Mapovanie tvorby hodnoty nám pomáha identifikovať zbytočné kroky. Zavedenie systému ťahania a neustále zlepšovanie sú kľúčové. Tieto princípy zaručujú, že procesy sú efektívne a prispôsobivé. Cyklus PDCA pomáha zlepšovať procesy. Plánuj, vykonaj, kontroluj a konaj. To sú kroky, ktoré vedú k neustálemu zlepšovaniu. Praktické kroky cyklu PDCA zahŕňajú plánovanie a vykonávanie zmien. Kontrola výsledkov a následné konanie sú nevyhnutné pre úspech. Metóda 5. Prečo je jednoduchý nástroj na identifikáciu základných príčin? Opakovaným kladením otázky prečo odhalíme skutočné problémy. Príklad. Prečo projekty meškajú? Nedostatok jasného stanovenia priorít vedie k oneskoreniam. Táto metóda pomáha odhaliť takéto skryté príčiny. A3 pomáha štruktúrovať riešenie problémov. Vizualizácia na jednom liste papiera zjednodušuje pochopenie a komunikáciu. Výhody A3 zahŕňajú tímovú spoluprácu a jasnú komunikáciu. Tento prístup podporuje zapojenie zamestnancov do rozhodovania. Diagram rybej kosti je vizuálny nástroj na identifikáciu základných príčin. Pomáha štruktúrovať možné príčiny do kategórií. Tento diagram je efektívny pri riešení problémov. Zameriava sa na základné príčiny, nielen na symptómy. 8D je štrukturovaný prístup k eliminácii opakujúcich sa problémov. Zameriava sa na analýzu základných príčin a trvalé riešenia. Tímová spolupráca je kľúčová. 8D podporuje úzkú spoluprácu a zameriava sa na efektívne riešenia. Kaizen udalosti sú krátkodobé projekty na zlepšenie procesov. Zameriavajú sa na rýchle a merateľné výsledky. Kaizen podporuje kultúru neustáleho zlepšovania. Tieto udalosti zvyšujú angažovanosť zamestnancov a vedú k agilnejšej organizácii. Recap. Spoľahlivé údaje a správne metódy sú základom štíhleho riadenia. Od PDCA po Kaizen všetky nástroje podporujú neustále zlepšovanie. Takeaway. Implementáciou týchto metód zlepšíte efektivitu a kvalitu procesov. Neustále zlepšovanie je kľúčom k úspechu. Call to action. Začnite dnes s analýzou vašich procesov. Použite metódy, ktoré sme prebrali a sledujte, ako sa vaša organizácia zlepšuje. Pripojte sa k nám a začnite nadobudnuté poznatky implementovať vo svojej organizácii a nezabudnite na študijné materiály, ktoré vám štíhly manažment priblížia do ešte väčšej hĺbky.